pohára. Začína sa cesta za obhajovou titulu pre Manchester City. Swansea, pre nich to je veľká výzva. Ako prvý celok získať skalp svoj vstúpil iba v jednom jedinom zápase. Aj to striedal. Pozor na Pavla Sabaletu, jeho centrovaná prihrávka, šanca. Ešte raz výborná prihrávka Pavla Sabaletu a Angelino sa dostal. Celkom dobrý pas. Takže svoje úlohy si teraz splnil John Stones a pozor, ešte tu bola veľká príležitosť. Na tú minelu, ktorú spravil gólman Willy Caballero. Zatiaľ veľmi pozorná, koncentrovaná, sústredená obrana Swansea. Ťažko sa dostávajú do streleckých pozícií hostujúci hráči, ale našiel pozíciu, obišiel Van der Horna a dokázal a prišiel aj z Barnsley Alfie Mawson. Jesus Navas prihráva Garciovi a bol z toho takmer gól. Iheanacho. Ešte raz prihrávka Jesusa Navasa. No, napokon Iheanacho. Pozrime na túto akciu. Výborná prihrávka Aleša Garciu Serrana. Leroy Sané bol napokon tým, ktorý Aleša Garciu. Fernando tam ešte loptu predĺžil, ale Sané v ofenzívnej časti. Ďalší strelecký pokus, alebo podtlak. Už tam číhali dvaja hráči. Bol tam Aston Borja, ale bol tam aj Kyle Naughton. Clichy. Angelino. Dobrá príležitosť pre Clichyho a je to gól! V 49. minúte Manchester City otvára strelecký účet. Nordfelda, ešte raz sa pozrieme na túto rýchlu akciu, založenú ešte z vlastnej polovice. Takto Clichy rozbehol akciu. Dostala sa lopta späť k nemu, vystrelila nešťastný teč jedného z brániacich hráčov. Ešte raz výborná prihrávka Angelina. Clichy. A Manchester City vedie na ihrisku Swansea 1-0. Áno, tým nešťastníkom bol Neil Taylor. Leroy Sané na ľavej strane. De Bruyne. Clichy. Jeho centrovaná lopta na Iheanacha. Ale dosť pekná kombinačná hra Manchesteru City. Na konci 59. minúty. Veľa nechybalo, aby pred Van der súbežne s týmto zápasom hrá duel aj Manchester United, ale pozor na obrovskú chybu! Chybák sa dostáva Swansea do druhej gólovej príležitosti a teraz ani v tomto prípade sa Iheanacho nedostal do lopty, pretože Van der Horn opäť vo výbornej obranej práci a je tu druhý gól, jeho autorom je Aleix Garcia Serrano. V 68. minúte vedie Manchester City 2-0. Konci je na pokraji vyradenia, no tak teraz už to je situácia veľmi kritická pre domáci celok. Výborná prihrávka Jesusa Navasa. Bol tam aj Iheanacho, ale tú zodpovednosť zobral na svoje plecia, respektíve do pravej nohy. Aleix Garcia hostujúceho týmu, ale nie na dlho. Výborná prihrávka na Leroya Saného, ten je na ľavom priestore úplne sám. Prihráva do pokutového územia, bol z toho takmer tretí gól. Christopher Nordfeld. No a teraz Manchester City v týchto fázach stretnutia ukazuje, v čom je jeho obrovská síla. Krásne prihrávky, jednoduché, na jeden dotyk. No a teraz sa do streleckej listiny mohol zapísať. Vymenil si s Pavlom Sabaletom, jeho prihrávka do pokutového územia, ale opäť chýbal. Tak predsa len z toho je gól. Sigurdsson znižuje stav na 1-2 v 93. minúte. Tak aspoň burcovať svoj celok. Pozrime sa ešte raz na túto akciu. Berovová prihrávka. A pohotová koncovka ďalšieho striedajúceho hráča Islanďana Sigurdssona. V 93. minúte, teda tretej nadstavenej, Swansea znižuje.